Máte splnené reprodukčné plány, máte dosť antikoncepčných tabletiek, chcete sterilizáciu ako najčastejšiu formu permanentnej antikoncepcie, či už na vlastnú žiadosť ako samotný výkon, alebo využívate to, že idete na inú operáciu v dutine brušnej alebo cisársky rez. Od roku 2013 sa preferuje obojstranné odstranenie vajíčkovodov, nie len ich prerušenie. Je to preto, lebo je dokázané, že časť karcinómov v malej pánve má svoj pôvod práve vo vajíčkovodoch. Z nich sa dysplastické bunky môžu odlupovať a implantovať na vaječníky alebo po brušnicu. Odstranenie vajíčkovodov toto riziko zníži o 28%. Laparoskopická sterilizácia je malý, miniinvazívny výkon, pri ktorom vám na brúšku ostanú iba dve malé jazvičky. Hormonálnu činnosť organizmu týmto výkonom nijako neovplyvňujeme. Máte naďalej menštruáciu a neovplyvňuje sa ani pohlavný život. Je to síce nezvratný proces, ale ak ste sa už rozhodli pre takúto formu antikoncepcie a dodržali ste 30-dňovú lehotu, tak sa informujte a pýtajte sa pre práve túto formu sterilizácie, to znamená obojstranné odstranenie vajíčkovodov, nie len ich prerušenie. Na mojich pracoviskách je to štandard, takže takto.